Zo 16. storočia a z Prahy prenáša v ďalšej scéne Madáč svojho diváka na iné územie, do Paríža a možno o 200 rokov neskoršie. V Paríži totiž v roku 1789 vypukla revolúcia. Bola to revolúcia proti monarchii, proti kráľovi, proti starému zriadeniu. A vtedajší revolucionári si mysleli, že všetko vyriešia tým, keď ľudí zrovnoprávnia a keď budú najmä postupovať podľa hesla rovnosť, bratstvo, egalité, fraternité. Samozrejme, že ani medzi nimi nebola jednota. A tak sa stalo, že netrvalo dlho a popravovali, alebo odsudzovali a popravovali aj navzájom revolucionára, revolučný súd odsúdil iného revolucionára, lebo jeho názory nepovažovali za správne. V Madáčovej hre sa takou obeťou revolucionárov stáva ich bývalý kolega, revolucionár Danton. Popravili ho 1794, ale tým, ktorí spôsobili jeho popravu, to vôbec nepomohlo, lebo aj Robespierre a Saint-Just, ktorí boli jeho hlavnými odporcami, ešte v tom istom roku, v druhej polovici roku, zahynuli rovnako pod gilotinou na Place de la Concorde v Paríži, ako aj neskôr napríklad aj francúzsky kráľ Ludovít XVIII. Ľudstvo v Paríž neboli všetci jednotní, a revolúcia sa zvrhla, nakoniec moc získal Napoleon, ktorý sa vyhlásil za cisára.